Košičanom vyšiel úvod a už v 9. minúte po góloch Fajta a Sviteka vyhrávali nad Slovanom 2-0. Potom však prišli chvíle Slovana. Práve vtedy, keď sa vracal vylúčený Košičan Franc na ľad, znížil Dornič na 1-2. V 17. minúte bolo vyrovnané. Výbornú kombinačnú akciu prvého útoku Slovana završil Jaško. V druhej tretine diváci gól nevideli, hoci hrali Košičania 4-krát presilovku, stále viac sa presadzoval Slovan. Túto strelu Černého Švárny chytil. V poslednej tretine prišiel zvrat, ktorý hádam nik nečakal. Slovan hral presilovku, Rusnák sa dostal pred Švárneho a nezaváhal, Slovan viedol 3-2. Už 27 sekúnd po znovu otvorení hry prenikol Pašek a táto akcia je ako z hokejovej knihy. Dornič zvýšil do prázdnej bránky na 4-2 pre Slovan a bolo rozhodnuté. Domáci znervóznili, robili chyby a to Bratislavčania využili Galiovským na strelenie ďalšieho gólu. Slovan zvíťazil v Košiciach prekvapujúco, ale zaslúžene 5-2.